Takže zdravím vás, priatelia. Dlhšie som sa neozval, lebo prerábam kočovnú vlečku. Aj z toho potom dám nejaké fotky. Takže som na kočovnom stanovišti, na Slnečnici. Tam krásne vidno. Je tu okolo 40 až 50 hektárov slnečnice. A ďalšie plus 2 polia sú tam vlastne za kopcom, ďalších nejakých 15 hektárov. Takže zatiaľ vyzerá to na celkom dobrú znášku, len začína byť dosť sucho. Bolo by dobre, keby popršalo. No a prišiel som už sťahovať prázdne úle a nastávky a takéto veci, lebo koncom augusta po Slnečnici už budem sa vlastne presúvať na zimovné stanovište. No a pozerám, tu bol prázdny úľ a pozerám, úľ už prázdny není. Zaujímavé, neviem, čo sa stalo, normálne prázdny úľ bol ešte pred 2-3 dňami, keď som tu bol. Teraz už tam je matka, už má aj 2 ramíky zakladené. Je to taký maličký roj, nechal som ho na 4 ramíkoch, ale mám záložnú matku, hej, v prípade, keď by som zimoval, môžem pospájať, keby mi nejaké matky vypadli a tak ďalej. No, tam mám na vozíku už naložené prebytočný materiál, čo už vlastne mi tu netreba. Už neplánujem ani množiť, ani medzi stienky pridávať, ani nič, takže všetko berem už, čo je navyše na trvalé stanovište. No a krásne vidno, ako včely nosia. Uvidíme, majú ešte nejaké 3 týždne. Potom bude posledné vytočenie a zimovanie. Založené sú pasíky kyseliny šťavelovej ako liečenie pred zimou. Sú nejaké spady kliešťa, ale není to nič strašné. Uvidíme potom, čo bude pri fumigácii v októbri alebo začiatkom novembra.